Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Budem riešiť štandardné šachové úlohy na stránke Chesstempo. Som bielý, mám dve veže a dve ľahké figúry. Super, má dve veže, dve ľahké figúry. Materiál je teda vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figúra. Superovi tiež nie. Zaujímavé je postavenie toho jazdca medzi tými ťažkými figurami. To by som možno že mohol aj nejako využiť. Luka sa ťah jazdcom. Pole D5 je kryté súperovým jazdcom, tak jazdec na D5. Tým by som zaútočil na vežu. Tá veža by mohla ustúpiť, buď niekde na slupci, na F6, alebo na H7. Čo by som tým získal? Asi nič. Tento pešiak na G6 je absolútnej väzbe. Takže keby nebol ten ťah jazdec na E7 a keby nebolo veže na F7, tak by som asi zahral veža na F5 a pokúsil sa rozbiť zvyšky toho pešiakového obranného valu. Tým rozbijaním by som mohol začať aj tak. E na F5. Takže teraz práve ten jazdec. Jazdec na F5. Zatiaľ nemám žiadny nápad, na čo sa zamerať. Mohol by to byť nejaký útok na kráľa. Zatiaľ neviem, ako na to. Bude tam pravdepodobne nutná nejaká obeť. Otázka je, že či začať tým pešiakom. Takže keby som dal E na F5. E na F5. Mám tu dvoch útočníkov. Super má jedného, dvoch, troch obrancov. A v závere aj ten štvrtý, keby tá dáma odišla. Takže traja útočníci. F5. Jazdec na F5. Veža na F5. Veža na F5.
Zatiaľ som prišiel o kvalitu. Nič viacej tam nevidíme. No tým ťahom jazdec na E5 by som sa zbavil jedného obrancu. Len by sa presunul na F6. Žiadneho obrancu som sa nezbavila. Vytvoriť nejakú hrozbu. Nevidím žiadnu možnosť. Pokúsiť sa zbaviť sa tohto jazdca. Strelec na G5. Tým by som však prišiel o väzbu pešiaka na G6. No ale po braní toho jazdca by sa tá väzba obnovila. Už by tento bod kríli len dve figúry. Len ten ťah strelec na G5 potom umožňuje ťah veža E na F8. Pribudne ďalší obranca. Tak dajme tomu strelec na G5. Veža E na F8. Strelec na E7. Zoberie ma niečím. Dajme tomu dámov. Že tohoto pešiaka budú kryť dve veže. Ja na neho útočím tromi figurami. Takže minimálne to pešiaka na F5 by som získal. Len po ťahu strelec na G5 môže čierny zahrať F na E4. S útokom na väžu. Nemôžem toho pešiaka ani zobrať, prišiel by som o jazdca. Stále nenachádzam nič zaujímavé za bieleho. Presunúť môj útok na bod G6. Najskôr tam dať jazdca, potom presunúť na väžu. Už
by som mal troch útočníkov. Jazdec na E5. No ale ten bod by mohol čierny pokryť tým ťahom. Veža na F6 už má trochu obrancov. By som mohol zahrať ťah jazdec na D6, to by bola vidlička, len vadí mi tu tento jazdec. Na toho jazdca sa nemám ako zbaviť. Postúpiť pešiakom. Čo tým získam? Budem kontrolovať pole F6. Len to sa mi zdá byť taký dosť umelý ťah. E5, potom sem presunúť strelca, to je netypicky dlhý plán pre chess tempo. Nepamätám sa, že by bolo v nejakej úlohe treba viac ako jeden tichý ťah. Skúsim sa na to ešte raz pozrieť celkovo. Nič mi nevisí, super mi nevisí nič, všetko má kryté. Figury majú, má čierne všetky ťažké na bielých poliach, ale nemám bieleho strelca. Nemám to ako využiť. Nejaké prilákanie do vidličky. Tu nevidím. Keby som začal rozbíjať tých pešiakov, útočím na tento, na tohto pešiaka F5 tromi kameňmi. Super, to má pokryté dokonca štyrmi, ak bereme do úvahy aj toho pešiaka G6. No, nejaké prilákanie do vidličky nevidím tiež. Ja som by som mohol zahrať na E5. Tým by som sa mohol zbaviť jedného obrancu, ale stále je možný ešte ten ťah veža na F6. Keby som potom zahral strelec na G5, veža sa môže vrátiť až na F1. Bolo by tu nejaké kombinačné možnosti. Jazdec na E5. Keby šla tá veža sem, zaútočím na ňu, musí sa vrátiť. Mohol by som zobrať toho jazdca. Toto pešiaka, ale
Po ťahu jazdec na E5 môže ísť veža aj na H7. No to by na tom mojom pláne nič nemenilo, stále by som zahral strelec na G5, zobral toho jazdca a potom získal tohto pešiaka. No, je to taký plán, ale už to nebudem zdržovať. Často začínam svoje úlohy prehrou, už to riešim 4 hodinu. Je to aktívny ťah. Zahrám to. Jazdec na E5. Dobre. Ten jazdec opustil to svoje pole, ale vlastne mi dáva vežu. No, tak príjmem obeť kvality. Nejako iný ťah zobrať pešiakom na zobrať, to mi nedáva zmysel. Tak príjmam obeť kvality. Dobre, vyriešil som to, ale neviem v podstate prečo. Pozrieme si, prečo musel obetovať tú kvalitu. Po jazdec na S7. Jazdec na E, potom ťahu jazdec na E5. Tak keby zahral tento ťah, tak bol tu iný plán, ako som plánoval ja. E na F5. No teraz mám 1, 2, 3 útočníkov. A už len dvoch, možno troch obrancov. Takže E na F5. Kon na F5. Veža na F5. Využívam tú väzbu. Momentálne mám o ľahkú figuru viac, ale visím ešte tu strelec na H6, už je to vyrovnané. Veža na F6. Dáma na D5. Kráľ na G1. Kráľ na H7. Veža na G6. Veža na G8. Veža na F7. Dáma na F7. Veža na H6. Král na H6. Jazdec na F7. No toto všetko som nevidel. Pozrieme si chyby. Táto chyba sa mi páči. Odlákam obeťou kvality. Dám mu z F-stĺpca. Dám šach. Braním veže vlastne získavam ľahkú figuru. A tú obetovanú dámu získavam hneď späť. Druhá chyba. Tu som nenašiel pekný ťah strelec na F7. Ide tu o to, či si môžem dovoliť zobrať toho jazdca. Teraz si ho už môžem dovoliť, pretože po tomto ťahu mám tento ťah. Chyba číslo 3. Mám šach. No, na tejto pozícii je zaujímavé to,
že tento strelec je v relatívnej väzbe a keby odišiel, tak potom tá dáma je absolútnej väzbe. Tú relatívnu väzbu som videl, chcel som získať toho strelca a tu som sa nalakal tejto matovej hrozby a som si neuvedomil, že po brani dámy je tu absolútna väzba. Takže môžem sa vrátiť späť. Úloha číslo 2. Som bielý, mám dve ľahké figúry. Super, má tiež dve ľahké figúry. Visí mu tu tento strelec. Hrozí, že si postaví dámu. Keby som mu toho strelca vzal, tak postúpi pešiakom na H3. No ale toho pešiaka stihnem chytiť, budem v tom štvorci. Takže beriem pešiaka, beriem strelca a hneď začne postupovať H3. Idem tam. Tak by si musel zavolať na pomoc strelca. Ale myslím, že budem musieť toho strelca zobrať. Inak tu nezískam materiál. No a potom môže prísť na pomoc jazdec. Jazdec na E6. A toho kráľa nejako nemám zaútočiť, ako môžem si aj pripraviť postup potom svojho voľného pešiaka. Takže zoberiem strelca, individuálny postup toho pešiaka by nepomohol. Navyše ten bielopolný jazdec tu bude mať stiesnený priestor. Zoberiem strelec na H5. Pôjdem, dajme tomu kráľom na F2. No myslím, že si to môžem dovoliť, čak keď nezoberiem toho streleca, tak aj tak hrozí postup toho pešiaka, tak prečo nezískať materiál? No a potom môžem presunúť na pomoc jazdca, prípadne aj streleca, alebo sa snažiť o postup pre svojho pešiaka. Takže buď jazdec na A6, alebo F na G5. Ale keby som tu nehal tomu čiernemu obidvoch tých strelcov, to by môjho kráľa od toho odrezal. Toho pešiaka. Ja by som bol možno s postavením tej dámy aj rýchlejší. Nič tu nevymyslím, to je prepočet. Keby som to nehal takto, tak by mal čierny jednoducho k dispozícii ďalšiu figuru. Beriem ju. Dobre. Teraz musím ísť do toho štvorca, nič mi nepomôže. Inak si o dva ťahy postaví čierny dámu. Nebude to so šachom. Ja si môžem postaviť dámu najskôr, zobrať pešiaka, ustúpiť. To sú dva ťahy. 3, 4 až opäť ťahov. Takže môjim cieľom
musí byť zastaviť toho pešiaka. Inú možnosť nemám. Ja by som bol pomalší. Tak ísť do toho štvorca. Kráľ na F2. Kráľ na F3 by som mu dal tempo. Ja mám ešte aj túto pešiaka, keby sa ten strelec príliš tu zaangažoval, to postavím na 3 ťahy. Takže kráľ na F2. No. Opäť som to vyriešil. Kráľ na F3 nevyhráva. Prekvapujúco. To môže byť aj prehra. A3. Kráľ na F3. Ťah F4. Mi zabraňuje ísť na G3 kráľom. A otvára to aj diagonálu pre strelca. Musel by som zahrať jazdec na D5, aby som zabranil okamžitému ťahu strelec na E4 a po tomto ťahu by si už bielý čierny postavil dámu buď s F pešiakom alebo H pešiakom. Takže prišiel by som u toho získaného strelca, prišiel by som o ľahkú figúru. Takže teraz má bielý dokonca a nie pešiaci sú vyrovnaní. Kráľ na F2. Aj tak príde strelec na E4. Kráľ na G1. No a čierny má tých dvoch pešiakov. Strelec na C7. No a keď už teraz nie je ten jazdec, tak z C7 chráni ten strelec bod H2. Zatiaľ také zvláštne úlohy, ktoré som vyriešil skôr intuíciou ako mojim geniálnym prepočtom.